Hamburgu v továrni na výrobu automobilov značky Volkswagen, druhej najväčšej automobilky v Európe. Charakteristickým typom tejto automobilky je známy chrobák, ktorý sa koncepčne nezmenil už takmer 30 rokov. Kompletizácia karosérie. Je tu veľa zaujímavého. Napríklad bodové zváranie bokov na rám alebo strechy na boky musia byť zaručene dokonalé. Keď sa niektorý zvar nepodarí, automat linku zastaví a svetelné signály chybu ukážu. A ešte jedna zaujímavosť. Na jednej linke sa naraz vyrába niekoľko typov týchto aut. K zámene či momentálnemu nedostatku tých, ktorých súčiastok však dôjsť nemôže. Ich prísun je presne programovaný. Najzaujímavejšia operácia na dokončovacej linke. S milimetrovou presnosťou sa stretáva podvozok s karosériou. Hovoria tomu sobáš. Skúška jednotlivých agregátov na valcoch. Konštruktérom aut išlo hlavne o tieto koncepčné aspekty. Vytvoriť kompaktné, prevádzkovo jednoduché, veľmi účelné, trvanlivé a hlavne bezpečné a pre široké vrstvy finančne dostupné auto. Stálo by snáď za uváženie naša predvojnová a nakoniec aj povojnová výroba aut značiek Aero Minor a Tatra 57 smerovala práve k vytvoreniu podobného auta. Žiaľ, z finančných a rôznych iných dôvodov nedošlo k realizácii týchto plánov. A ešte jedno zaujímavé číslo. Každých 10 sekúnd opúšťa výrobnú linku jedno auto značky Volkswagen.